Každý, či už dospelý alebo dieťa, túži byť na vianočné sviatky v kruhu svojich najbližších. Preto je bolestné, hlavne pre tých najmenších, stráviť toto obdobie v nemocnici. Našťastie sú ľudia, ktorí sa snažia aspoň darčekmi spríjemniť im tento pobyt. Veľmi ma teší, že sme tu na Myjavskej nemocnici na detskom oddelení už 5. rokom a že sa nám aj tento rok podarilo vyzbierať v charitatívnej zbierke Bizling daruje Vianoce tu na detskému oddeleniu zase nejaké korunky. Preto chcem poďakovať všetkým našim zamestnancom, ktorí sa pričinili a prispeli. Boli ich naozaj stovky a nielen z prevádzky na Starej Ture, ale aj z prevádzky v Ilave. Najväčšia vďaka tomuto celému patrí týmto mojim dvom kolegom, Martinovi Psotnému a Miškovi Vašekovi, ktorí toto celé organizujú už 5. rokom. A samozrejme chcem spomenúť aj tých kamarátov, aj najbližších, blízkych, ktorí sa k tejto zbierke pridali, napriek tomu, že nie sú našimi priamymi zamestnancami. Vyzbieralo sa 1200 eur pre toto detské oddelenie na Myjavskej nemocnici, z čoho sa kúpili chladničky a nejaké zariadenia pre potreby tohto oddelenia. A samozrejme nezabudli sme aj na tých najmenších, najzraniteľnejších a na detičky, ktoré vidieť, že sme im kúpili zo pár darčekov, aby sme im spríjemnili tie zdravotné ťažkosti, ktoré majú, s ktorými musia byť tu na v nemocnici. Ak môžem za naše oddelenie aj za pána primára povedať, chceli by sme sa veľmi pekne poďakovať firme Bizling zo Starej Turej a všetkým jej zamestnancom, že už 5. rok to stáva tradíciou. V tomto predvianočnom čase si našli čas a našli niekde nejaké prostriedky a dokázali nás obdarovať množstvom hračiek aj prístrojov, teda pre naše detičky, pre našich pacientov. A myslím si, že to prinesie veľkú radosť v tých detských očiach, keď napriek tomu, že je to predsviatočné obdobie, musia byť tu, lebo sú chore. Tie detičky to berú veľmi pozitívne, je to taká vyslovene radosť v ich očiach, to sa tešíme aj my, že niečo také príjemné v rámci toho pobytu tu u nás. Niektoré hračky im venujeme, našejú si ich domov, z toho majú asi najväčšiu radosť, že si môžu tú hračku aj teda zobrať, nechať. Momentálne tu máme 14 detí plus teda maminy. Väčšina detí je tu spolu s rodičom, maminy aj jeden tatino je tu. Máme plné oddelenie momentálne, ale snažíme sa, aby všetkým vyhoveť a všetci, aby nám mohli byť na sviatky v plnom zdraví doma. Robíme to preto, že pomáhať robiť radosť. Moji dvaja kolegovia prišli s touto myšlienkou, potežme detičky priamo tu na Myjavskej nemocnici, pretože naozaj tie deti sú najzraniteľnejšie, sú najslabšie a sú naša budúcnosť. Ešte by som chcela takto prostredníctvom aj Myjavskej televízie povedať všetkým ľuďom z regiónu, aby teda vedeli, že napriek mediálnym tlakom a rôznym fámam o zrušení nášho oddelenia alebo teda pôrodnice, tak napriek všetkým týmto snahám sa podarilo, že aj od januára 2024 sme tu, fungujeme v plnom rozsahu a dokonca aj detská pohotovosť, napriek tomu, že si mnohí myslia, že to tak nie je, tak sme tu pre vás, pre všetkých ľudí a fungujeme ďalej.